Chceli ste, aby som sa pozrel na nikotínové sáčky a zistil, či sú bezpečnejšie ako cigarety? Tak poďme sa na to pozrieť. Nikotínové sáčky sa predávajú od 18 rokov, ale aj napriek tomu sa tešia veľkej popularite medzi tínedžermi a mladými športovcami. Ako viete, nikotínové sáčky sa umiestňujú medzi ťasno a zuby. V roku 2022 bola robená štúdia Nemeckým federálnym inštitútom pre hodnotenie rizík na 44 výrobkoch a 26 z nich obsahovalo látku TSNA, čo sú nitrozamíny, ktoré spôsobujú rakovinu. Nikotínové sáčky samé o sebe spôsobujú paradontálne ochorenia a stratu kostnej hmoty, okrem toho zhoršujú regeneráciu. Ja som mával napríklad často afty. Nikotín sám o sebe spôsobuje kardiovaskulárne problémy. Aj vďaka týmto nikotínovým sáčkom môžete začať fajčiť, ako som kedysi začal ja. Za mňa nikotínové sáčky potrebujú ešte veľa štúdií, ale sú určite bezpečnejšie ako cigarety, avšak ohrozujú vaše zdravie. V každom prípade tieto sáčky nie sú vhodné pre tínedžerov a mladých športovcov. Prosím, prezdieľajte to, nech sa to dostane čo najviac rodičom.